A to už je čo? Štát, ktorý okráda vlastných občanov. Pán Štefan vlastní pozemky, no je mu to fialky platné. Iba bezradne sa pozerá, ako mu na nich bačujú iní. Štát totiž na jeho pozemku postavil budovu a tú dal do prenájmu súkromnej firme. Bez dovolenia a bez odplaty. Pozrite si reportáž Mateja Neumana. Pán Kunštek je aj so sestrou majiteľom asi 3-hektárového pozemku pri Moravskom Svetom Jáne. V roku 1936 to môj starý otec kúpil a odtedy sme vlastníci. Je to generačne dedené. Problém, ktorý mu nedáva spávať, je ešte z čias bývalého režimu. V 60. rokoch za komunistického režimu tu postavili túto čerpaciu stanicu. Bez toho, že by sa niekoho pýtali. Samozrejme, vtedy to povolenie nepotrebovali. Závlahová čerpacia stanica je na pozemku pána Kunšteka do dnešného dňa a stále patrí štátu. Čerpačka patrí momentálne štátnemu podniku Hydromeliorácie. No a tento štátny podnik prenajíma čerpaciu stanicu súkromnej firme. Pôvodný zámer bol taký, že sa bude zavlažovať pôda jednotných rolníckych družstiev v Moravskom Svetom Jáne a na okolí. A neslúži to pôvodnému účelu, slúži to na podnikanie súkromníka. Najskôr mala čerpaciu stanicu prenajatú od štátu istá rakúska firma. Keďže súd vydal predbežné opatrenie a jej zamestnanci dostali zákaz vstupu na pozemok pána Kunšteka, čerpaciu stanicu si odrazu od štátu prenajíma iná firma. Dnes je tam namontovaná iná firma, je to firma Asparagus. Zamestnanci tejto firmy tak kedykoľvek vstupujú na pozemok pána Kunšteka. A len tak mimochodom, ide o tých istých ľudí ako predtým, avšak momentálne už pracujú pre nemeckú firmu Asparagus, pretože tá nemá súdny zákaz vstupu na pozemok. Takýto prístup týchto obchodných spoločností je vlastne snahou o obídenie súdneho rozhodnutia, ktorým sa sledovalo to, aby osoby, ktoré na to nemajú zákonný alebo iný dôvod, mohli na takýto pozemok vstupovať. Na jedného zo zamestnancov sme narazili aj pri našej návšteve, a to aj napriek tomu, že vedel, že sa nachádza bez dovolenia na súkromnom pozemku. Vám nevadí, že to je súkromný pozemok túto pána Kunšteka? To sa mne vôbec nepýtajte, mne to je jedno. Ale je to súkromný pozemok tu pána Kunšteka. Mne to je jedno, tam sa musíme nejak dostať, ja som to nevymyslel, pane. Chápete? Ja sem chodím s viedomím svého zamestnávateľa. Prečo vaši zamestnanci vstupujú na pozemky pána Kunšteka? Naši zamestnanci vstupujú na pozemky pána Kunšteka v nevyhnutnej miere, aby obsluhovali hydromelioračnú stavbu, konkrétne čerpaciu stanicu. Ja som vstupoval na jeho pozemky aj naši zamestnanci v nevyhnutnej miere, len z toho dôvodu, že máme v prenajme túto čerpaciu stanicu od hydromeliorácii štátny podnik. Navyše firma Asparagus dodáva vodu aj pôvodnej firme, ktorej súd zakázal vstup na pozemok pána Kunšteka. Ten z toho, že štát prenajíma čerpaciu stanicu na jeho pozemku súkromnej spoločnosti, nemá ani cent. Teraz vám štátny podnik niečo platí za prenájom tohto pozemku? Nie, neplatí nám nič. Oni nám núkali 84 alebo 85 halierov za meter štvorcový za rok. My sme s tým samozrejme nemohli súhlasiť, lebo to je keď to tu niekto podniká, to je smiešná cena za prenájom, tak sme s tým nesúhlasili. Tak si to teda zhrňme. Štát prenajíma majetok súkromnej firme, ktorá ho využíva na podnikanie, a majiteľ pozemku, na ktorom je stavba štátu, má z toho tak povediac figu borovú. Chceli sme preto vedieť, či je v poriadku, že zamestnanci súkromnej firmy bez rozpakov vstupujú na pozemok pána Kunšteka, a či je v poriadku, že štát takto obmedzuje vlastnícke práva svojmu občanovi. Táto skutočnosť je v absolútnom poriadku. Vyplýva to zo zákona o vodách a z tohto zákona vyplývajú povinnosti pre vlastníkov pozemkov, na ktorých sa takáto stavba nachádza. Medzi tie povinnosti, ktoré sú tam vyslovne jasne uvedené, patrí napríklad, že vlastníci pozemkov sú povinní strpieť prítomnosť tejto stavby, sú povinní vlastne zachovávať jej funkčnosť, nemôžu nejakým spôsobom zasahovať teda do fungovania tej stavby, nemôžu ohrozovať jej bezpečnosť, nemôžu ju poškodzovať. Vlastník pozemku, na ktorom je umiestnená takáto stavba, je povinný jednoducho tam strpieť osoby, ktoré vykonávajú prevádzku, údržbu tej stavby. Taktiež nás zaujímalo, prečo štát neplatí pánovi Kunštekovi ani cent, keď prenajíma svoj majetok postavený na jeho pozemku súkromnej firme a dostáva za to peniaze. Otázka týkajúca sa nájmu je v súčasnosti predmetom súdnych sporov, teda súdneho konania, v ktorom ešte nebolo právoplatné rozhodnuté, takže k tomuto sa vlastne bližšie teraz vyjadrovať nebudeme. Pán Kunštek má teda zatiaľ v rukách čierneho Petra. Vlastní síce pekný pozemok, no nemôže na ňom robiť vôbec nič.
Ja som mal teda aj so synom, aj máme stále ešte takú víziu, že spravíme niečo s rybami. V súvislosti s rybami, nejaký športový rybolov alebo také niečo. Pán Kunštek tým, že má obmedzené svoje vlastnícke práva, má jednoznačne nárok na náhradu. Výška náhrady sa bude určite odvíjať od toho, akým spôsobom je to vlastnícke právo obmedzené, možno na akom veľkom pozemku sa táto stavba nachádza, akým spôsobom sa obmedzuje prístup toho vlastníka tým, že tam prichádzajú iné osoby na tento pozemok za účelom užívania tejto stavby. Čiže toto sú všetko veci, ktoré sa zohľadnia, čo sa týka výšky tejto náhrady. Celý spor je tak momentálne na súde, ktorý však ešte nerozhodol. Súd by v tomto prípade mal prihliadať na to, keď bude priznávať takúto náhradu, že užívanie tohto pozemku a tejto stavby nie je len vo výlučne verejnom záujme, ale keďže sa prenajíma iným osobám, podnikateľským subjektom, ktorí na tom zarábajú, tak v tomto prípade ide aj o súkromný záujem.